mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, milí rozhlasoví poslucháči, stretáme sa pri slávení svätej omše tu v jezuitskom kostole v Bratislave. Svätá omša je sprítomnením Kristovej obety na kríži. Svätá omša nás naplňa duchovnou posilou, preto aj my v nedeľu prichádzame do domu Božieho, aby sme sa stretli s Ježišom Kristom, aby sme sa stretli aj navzájom a upevnili sa na našej ceste viery. Na začiatku slávenia svätej omše si uvedomujeme aj mnohé svoje chyby, hriechy a nedostatky. Preto prvá, ako začneme sláviť svätú omšu, uznajme svoje chyby, svoje hriechy. Vyznávam, že všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu i Pannu, všetkých anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám odpustí hriechy a privedie nás do večného života. Bože a Otče náš, pripravil si nevídané duchovné bohatstvo všetkým, čo ťa milujú. Naplň naše srdcia vrúcnou láskou
aby sme ťa vždy a nadovšetko milovali a dosiahli od teba prisľúbené dedičstvo, ktoré prevyšuje všetky naše túžby. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kraľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy proroka Jeremiáša. Kniežatá povedali kráľovi, treba zabiť Jeremiáša, lebo sa takýmito rečami usiluje oslabiť ruky bojovníkov, ktorí zostali v tomto meste, aj ruky všetkého ľudu. Tento človek nehľadá pokoj tohoto ľudu, ale nešťastie. Kráľ Sedekiáš odpovedal, veď ho máte v rukách, a ani kráľ nezmôže nič proti vám. Vzali teda Jeremiáša a hodili ho do cisterny kráľovho syna Malchiáša, ktorá bola v strážnom nádvorí. Povrazmi spustili Jeremiáša do cisterny, v ktorej nebola voda, ale bahno, a Jeremiáš zapadol do bahna. Tu Abdelmelech vyšiel z kráľovského paláca a povedal kráľovi, Pán môj kráľ, zlé bolo všetko, čo urobili títo mužovia prorokovi Jeremiášovi, keď ho hodili do cisterny, aby tam umrel hladom, lebo v meste už niet chleba. Na to kráľ rozkázal Etiópčanovi Abdelmelechovi, vezmi si odtiaľto 30 mužov a vytiahni proroka Jeremiáša z cisterny skôr, ako umrie. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu Hebrejom. Bratia, obklopení takým oblakom svedkov, zahoďme všetku príťaž a hriech, ktorý nás opantáva, a vytrvalo bežme v závode, ktorý
ktorý máme pred sebou s očami upretými na Ježiša, pôvodcu a završiteľa viery. On na miesto radosti, ktorá sa mu núkala, vzal na seba kríž, pohrdol potupou a sedí po pravici Božieho trónu. Myslíte na toho, ktorý zniesol také protirečenie hriešníkov, aby ste neochabovali a neklesali na duchu. V boji proti hriechu ste ešte neodporovali až do krvi. Počuli sme Božie slovo. S vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš povedal svojim učeníkom: oheň som prišiel vrhnúť na zem, a čo chcem? Len aby ju splanul. Ale krstom mám byť pokrstený, ako je mi úzko, kým sa to nestane. Myslíte si, že som prišiel darovať pokoj zemi? Nie hovorím vám, ale rozdelenie. Lebo odteraz sa 5 ľudí v jednom dome rozdelí, traja proti dvom a dvaja proti trom. Rozdelia sa otec proti synovi a syn proti otcovi, matka proti dcére a dcéra proti matke, svokra proti neveste a nevesta proti svokre. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, milí rozhlasoví poslucháči, keď zaznievali slova dnešného Evanjelia podľa svätého Lukáša, tak sa nám mohlo zdať, že tieto slova sú v akomsi rozpore s inými Ježišovými výrokmi, kde hovorí o pokoji, kde hovorí pokoj, ktorý ja vám dám, svet vám dať nemôže, alebo pri Ježišovom narodení zaznieval ten chválospev sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle, alebo keď z mŕtvych stali, pozdravuje svojich učeníkov a hovorí im: pokoj vám. A zrazu do týchto slov o pokoji, ktoré Ježiš prináša, zaznievajú slova: nie pokoj som prišiel priniesť, ale rozdelenie. A hovorí, lebo odteraz sa 5 ľudí v jednom dome rozdelí. A hovorí o tom rozdelení otec proti synovi, syn proti otcovi, matka proti dcére, dcera proti matke, svokra proti neveste, nevesta proti svokre. A tu sa nám môžu začať vynárať mnohé obrazy, ktoré poznáme vo svojom okolí, koľko toho napätia vládne aj v tých najzákladnejších ľudských vzťahoch. A položíme si otázku, toto azda Ježiš prišiel priniesť do nášho života? Toto nám chce darovať? To je ten prvotný pohľad, tá prvotná reakcia, ale keď sa
nad týmto hlbšie zamyslíme, tak vidíme, že Ježiš prináša pokoj, ale nie ten pokoj, ktorý by človeka uspával, ktorý by ho viedol určitej rezignácii, ale pokoj, ktorý znamená vyčistenie ľudského vnútra. Obyčajne takéto abstraktné slova sa dajú rozličným spôsobom vysvetľovať a vzniká mnoho nedorozumení. Ale keď sa dívame na toto slovo pokoj, tak sa môžeme aj z toho historického hľadiska pozrieť napríklad pred 2000 rokmi na Rímsku ríšu, Rím, ktorý ovládol takmer celý známy svet, a to tzv. Pax Romana, tento rímsky pokoj, tá snaha Ríma, aby si udržali ten pokoj, tie istoty, ktoré nadobudli tým, že ovládli iných a preto chceli vytvoriť pokoj. Lenže toto nebol pokoj, ktorý bol založený na spravodlivosti, ale snaha zachovať stav, ktorý vznikol z násilia a nespravodlivosti. A takto by sme mohli analyzovať rozličné úseky dejín až po najmodernejšiu dobu, kde mnohí povedia, chcem zachovať pokoj, zvlášť tedy, keď, ako vidíme vždy v dejinných určitých intervaloch, prídu vlny, keď jedna skupina ľudí akoby pohltí inú, aj po stránke spoločenskej, ekonomickej, keď zrazu rozličnými aj nekalými spôsobmi nadobudnú nadvládu nad inými a potom hlásajú, chceme mať pokoj, chceme si zachovať stav, ktorý je. Pretože nechcú byť ohrození v tých situáciách a v tých hodnotách, ktoré rozličným nekalým spôsobom nadobudli. Ale Kristus práve hovorí, že nie je takýto pokoj on prináša. Ale prináša pokoj, ktorý znamená oslobodenie od zla. Aj keď 40-dňového Ježiša prinášajú do chrámu, starec Simeon hovorí o matke Márii, že bude ustanovený na pád a povstanie mnohých, aby sa ukázalo zmýšľanie mnohých srdc. Aj v dnešnej dobe posolstvo Ježiša Krista je posolstvo, ktoré znamená posolstvo života. Tú vrcholnú lásku k hodnotám života, vrcholnú lásku k Bohu a k človeku. A keď niekto po týchto hodnotách šliape, nemôže ten, ktorý sa hlási k Ježišovi Kristovi, povedať, že v záujme zachovania pokoja vytvorím spoločenstvo s tými, ktorí po týchto hodnotách šliapu. To by nebolo vytvorenie pokojného spolunažívania, ale bolo by to čímsi, čo by zradilo podstatné črty Kristovej náuky. A preto Kristus hovorí, prináša rozdelenie. Sú určité situácie života, kde nemôže ten, ktorý skutočne verí Ježiša Krista, ktorý má k nemu vzťah dôvery a lásky, nemôže tolerovať a nemôže nejakým spôsobom vyjadrovať súhlas s tými, ktorí šliapu po hodnotách zákona lásky k Bohu a k človeku. Vidíme to v starom zákone, keď sa dívame na ten vyvolený národ. Ten národ, dokiaľ rešpektoval dôveru a lásku k jednému pravému Bohu a dokiaľ bol jednému a pravému Bohu verný, dovtedy sa národu darilo. Ale vtedy, keď sa dostáva do vplyvu rozličných iných národov, ktoré uctievali mnohých bohov, pohanských národov, ktoré si stavali modly a rozličnými inými vecami boli zotročení. A keď tento národ začal vytvárať určitú komunikáciu s tými, ktorí sa klaňali modlám, vždy to bolo znamením rozkladu a konca. A v dnešnom prvom čítaní sme počuli o prorokovi Jeremiášovi, ktorý upozorňoval ľudí nad hroziacím nebezpečenstvom, ktorý vyzýval k určitým premenám. Ale ľudia namiesto toho, aby premenili svoj život,
označili ho za toho, ktorý ohrozuje ich pokoj a chceli ho zlikvidovať, chceli ho umlčať. A nielen Jeremiáša, ale v starom zákone vidíme mnoho postav, ktoré sa snažili umlčať, aby nenarúšali ich zdánlivý tzv. Pokoj. Máme obraz, ktorý hovorí v starom zákone, keď si zločinci povedali, dávajme pozor na spravodlivého, lebo jeho správanie je nám na ťarchu, sledujme jeho život a určite nájdeme niečo, aby sme ho mohli obviniť a zlikvidovať. Narúšali tí, ktorí žili v duchu princípov viery, narúšali tzv. Pokoj tým, ktorí rozbili základné princípy spravodlivosti vo svojom živote. A pre nich boli takíto ľudia nepríjemní. Môžeme si to preniesť aj do súčasnej doby, môžeme to preniesť napríklad aj do sféry žiakov, detí v škole. Keď napríklad dieťa, ktoré je schopné a ktoré je zodpovedné a ktoré podáva skutočne veľmi pekné výsledky, tak často toto dieťa sa stáva centrom odporu a nenávisti tých, ktorí sú ľahostajní, ktorí ignorujú akékoľvek príjmanie poznatkov, akékoľvek zdokonalovanie sa, a pre nich je nepríjemný takýto spolužiak alebo spolužiačka a robia všetko možné, aby ho nejakým spôsobom ponížili a potupili. Ale toto nie je len vo svete detí. Toto je vo svete dospelých. Toto vidíme v rozmanitých variáciách, keď sa dívame kdekoľvek na svete. Často ľudia, ktorí chcú dobro pre ľudskú spoločnosť a úprimné dobro, sú vystavení rozmanitým útokom a zosmiešňovaniu a znehodnocovaniu. A paradoxné je, že aj u iných ľudí radšej príjmu takých, ktorí pošliapali vo svojom živote Božie aj ľudské zákony, lebo nie sú výkričníkom v ich svedomí. A takých radšej príjmu. A tu je znovu to biblické, dávajme pozor na spravodlivého, lebo jeho správanie je nám na ťarchu. Ale to narušenie pokoja najviac narušil ten tzv. Pokoj, to akoby ten stav zla, v ktorom sa človek nachádza, najviac narušil príchod Boha človeka Ježiša Krista, ktorý prišiel oslobodiť človeka od zla. Často vidíme, môžeme si zobrať aj po tej fyziognomickej stránke, naše ľudské telo, ktoré keď sa dostane do nejakých zdravotných problémov a teraz lekár, odborník naruší náš pokoj, keď povie na základe skúmania výsledkov, tvoj stav je veľmi zlý, tvoje zdravie je ohrozené, ale je tu nádej na záchranu, ale musíme urobiť tvrdé zásahy do tvojho organizmu, jedine tak ťa môžeme zachrániť. Teda môžeme to preložiť, akoby narušíme ten pokoj, zdanlivý pokoj toho tela tvrdými zásahmi, ktoré ale v konečnom efekte prinášajú oslobodenie a prinášajú cestu uzdraveniu. Ale bez tých tvrdých zásahov nie je možné toto uskutočniť. A určitú analógiu môžeme preniesť aj do nášho duchovného stavu, do situácie, v ktorej sa nachádzame, že často musí byť silný zásah do nášho vnútra, tento zásah, ktorý nám otvorí poznanie a pohľad na seba samých, aby sme sa zbavili tzv. Pokoja, ktorý nás ale necháva v otroctve našich hriechov a nášho zla. A keď sa objaví niekto, kto sa k nám priblíži a kto chce našu záchranu, tak často počúvame tie slova, daj mi pokoj, ja chcem mať pokoj, nezasahuj do môjho života, to je môj život a podobné iné a iné formy odpovede sa objavujú vtedy, keď človek chce žiť v tom tzv. Pokoji, ktorá ale v konečnom efekte vedie k večnej záhube.
Preto aj my, keď sme sa stretli na tejto omši, aj vy, ktorí ste doma pri rozhlasových príjimačoch a sledujete túto svätú omšu, aj my všetci chceme mať ten skutočný pokoj. Ale Kristus povedal, pokoj, ktorý ja vám dám, svet vám dať nemôže. A tento pokoj nechceme mať vybudovaný na nejakých fiktívnych predstavách, ktoré sa odozdávajú do myslenia ľudí. Aby človek žil v tzv. Pokoji. A pritom realita je úplne iná, hrozivá. Kristus a Kristova cirkev je povinná ukázať svetu tie základné princípy lásky k životu. A keď tieto základné princípy niekto narúša, nie je možné, aby sa tu mlčalo. A je to úlohou cirkvi, podobne ako je úlohou lekára, je povedať tomu človeku, ktorý sa nachádza v ťažkej situácii, že takto nemôže byť ďalej a musí sa tu urobiť čosi iné, aby bol život zachránený. Takisto aj cirkev ukazuje neustále svetu, čo je zdrojom záhuby, čo je zdrojom skutočného nepokoja. A zostať v tzv. Istotách a tzv. Pokoji, ktoré nám niekto chce dať, to by bola obrovská chyba. Preto aj dnešná svätá omša nech je príležitosťou pre nás, aby sme sa pozreli do svojho vnútra, pozreli sa na to, s čím sme sa zjednotili okolo nás, aj v našich rodinách. Mnohokrát je veľmi aj nepríjemné otcovi matke povedať čosi ich deťom, ktoré ale úplne sa dostali na iné cesty a pošliapali tieto princípy zákonov lásky k Bohu a k človeku. Mnohokrát aj pastoračne, keď riešim tieto problémy, preto otca matku je taká zložitá situácia, povedia, nechcem to dieťa stratiť. Ale zase nemôže ani ten rodič mlčať, keď sa robí niečo, čo je úplne v rozpore s Božími zákonmi. Ale hľadať tú formu podania, ale zjednotiť sa s tým a mlčať a nič nekonať je veľmi zlé. Ale tá forma podania nemá byť naplnená žlčou a nenávisťou, ale snahou o záchranu. Prosme i my, každý z nás, aj vy vo svojich rodinách, máte mnohé takéto situácie, ktoré vlastnými silami sa nedajú vyriešiť. Ale verím, že aj táto svätá omša pomôže aj nám, všetkým, aby sme vedeli aj povedať čosi, čo bude v rozpore s tými názormi, ktoré ovládajú svet. Ale povedať to nie s nenávisťou, nie so žočou, ale s láskou, ktorá má oslobodiť človeka, ktorá má oslobodiť svet. A verím, že aj toto stretnutie pri dnešnej bohoslužbe nás naplní touto silou, aby sme sa nezjednocovali s tým, čo likviduje zákon lásky k Bohu a človeku, ale aby sme prvom rade v sebe dosiahli ten skutočný pokoj, ktorý nás oslobodzuje od zla, a v sile tohto pokoja, aby sme oznamovali toto posolstvo pokoja aj svetu, v ktorom žijeme. Amen. Verím v Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a pochovaný, zostúpil zo smrti, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca všemohúceho. Bratia a sestry, bohoslužba slova dnešnej nedele nás pozýva, aby sme mali svoj zrak upretý na Ježiša, ktorý je pôvodca a završiteľ viery. Obráťme sa teda na neho a spoločne prosme.
za biskupov, kňazov a všetkých veriacich, aby čerpali silu z oltárnej sviatosti, prosme Pána. Za všetkých ľudí, aby sa v nich zmáhala túžba po príjmaní Kristovho tela v Eucharistii, prosme Pána. Za rodičov, aby privádali svoje deti v Eucharistii, ktorá je žiadom všetkých milostí a prameňou spásy, prosme Pána. Za chorých a trpiacich, ktorí trápia rozličné choroby, aby boli posilňovaní na tele i na duši sviatosťou lásky, prosme Pána. Za náš národ, aby sa zjednotil vo viere, ktorú prijal od svojich predkov, prosme Pána. Za nás samých, aby naše srdce naplnila vďačnosť za dar Eucharistie, prosme Pána. Pane Ježišu Kriste, Ty si nás vykúpil svojou smrťou a zmŕtvychvstaním, prosíme ťa, vypočuj naše prosby a daj, aby sme sa nikdy neodklonili od cesty viery, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Dobrotivý Otče, príjmi tieto dary, ktorými sa uskutočne znešená výmena. My Ti obetujeme z toho, čo si nám uštedril, a Ty nám dávaš seba samého vo svojom synovi Ježišovi Kristovi, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami. Hore srdcia. Dávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, lebo od Teba pochádzajú všetky živly sveta a pravidelné premeny času. Človeka si stvoril na svoj obraz, podriadil si mu vesmír a všetky jeho divy, aby v Tvojom mene vládol nad všetkým tvorstvom a natknutý krásou Tvojho diela ustavične Ťa chválil skrze nášho Pána Ježíša Krista. Preto Ťa oslavujeme a so všetkými anjelmi chválime a radosne voláme.
Teba teda, najláskavejší Otče, pokorne vzývame a prosíme skrze Ježiša Krista, Tvojho Syna, nášho Pána. Láskavo príjmi a požehnaj tieto dary, túto svetú a nepoškvrnenú obetu. Prinášame Ti ju najmä za Tvoju svetú katolickú cirkev v jednote s Tvojim služobníkom, naším pápežom Františkom, s naším biskupom Stanislavom, jeho pomocným biskupom Jozefom a so všetkými, ktorým je zverená starosť o pravú katolickú apoštolskú vieru. Daruj svojej cirkvi pokoj, chráň ju, zjednocuj a spravuj po celom svete. Pamätaj, Otče, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj i na všetkých tu prítomných. Ty poznáš ich vieru a vieš, že sú ti oddaní. Za nich ti prinášame túto obetu chvály. Aj oni sami ti obetujú za seba i za všetkých svojich drahých, za svoje vykúpenie, za nádej na večnú spásu i za časné blaho a predkladajú svoje prosby tebe, Bohu večnému, živému a pravému. V spoločenstve s celou cirkvou z úctou si spomíname najmä na preblahoslavenú Máriu vždy Pannu, rodičku Ježiša Krista, Boha nášho Pána, i na svätého Jozefa, jej ženícha, a na tvojich svätých apoštolov a mučeníkov Petra, Pavla, Ondreja i na všetkých tvojich svätých. Pre ich zásluhy a na ich prosby poskytni nám vždy a všade svoju pomoc a ochranu. Bože, milostivo príjmi túto obetu, ktorú ti predkladáme my, tvoji služobníci i celá tvoja rodina. Spravuj naše dni vo svojom pokoji, zachráň nás od večného zatratenia a pripočítaj k zástupu svojich vyvolených. Prosíme ťa, Bože, mocou svojho požehnania, posväť tieto dary a urobiť dokonalou duchovnou, tebe milou obetou, aby sa nám stali telom a krvou tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. On večer pred svojim mučením vzal chlieb do svojich svätých a ctihodných rúk, pozdvihol oči k nebu, k tebe, Bohu, svojmu všemohúcemu Otcovi, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal chlieb a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal do svojich svätých a ctihodných rúk tento preslávny kalich, znova ti zdával vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a píte z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery. Preto, Otče, my, Tvoji služobníci, aj Tvoj svätý ľud, slávime pamiatku požehnaného umúčenia i zmŕtvychvstania a slávneho na nebo vstúpenia Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána, a prinášame Tebe, znešenému Bohu, dary z Tvojich darov, svätý chlieb večného života a kalich večnej spásy, ako obetu čistú, obetu svetu, obetu nepoškvrnenú. Zriadni na ne vľúdnym a láskavým okom a milostivo ich príjmi, ako si milo prijal obetné dary svojho spravodlivého služobníka Ábela, žertu nášho pravotca Abraháma i svetu a nepoškvrnenú obetu tvojho veľkňaza Melchizedecha.
Pokorne ťa prosíme, všemohúci Bože, prikáž svojmu svätému anjelovi preniesť tieto dary na tvoj nebeský oltár pre tvár tvojej božskej velebnosti, aby nám všetkých, ktorí máme účasť na tejto oltárnej obete a príjmeme presväté telo a krv tvojho syna, naplnilo hojné nebeské požehnanie a milosť. Pamätaj, Otče, na svojich služobníkov a služobnice, ktorí nás predišli do večnosti so znakom viery a spia spánkom pokoja. Prosíme ťa, Otče, daj im a všetkým Kristu odpočívajúcim prebývať vo vlasti blaha, svetla a pokoja. Aj nás, svojich hriešných služobníkov, ktorí dúfame v tvoje prehojné milosrdenstvo, priveď do spoločenstva svojich svätých apoštolov a mučeníkov Jána, Štefana, Matia, Barnabáša a všetkých tvojich svätých. Prosíme ťa, príjmi nás do ich spoločenstva nie pre naše zásluhy, ale pre tvoje veľké zľutovanie skrze nášho Pána Ježiša Krista, skrze Neho Ty Bože, všetky tieto dary stále tvoríš, posvecuješ, oživuješ, požehnávaš a nám dávaš. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať: Prosíme ťa, Otče, zbav nám všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi, podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja.
Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránku. Modlitba duchovného svätého prijímania. Môj Ježišu, verím, že si v najsvätejšej oltárnej sviatosti skutočne prítomný. Klaniam sa ti a milujem ťa nadovšetko. Z lásky k tebe ľutujem všetky svoje hriechy. Sľubujem, že sa budem vyhýbať každej hriešnej príležitosti. Moja duša túži po tebe, ale keďže ťa teraz sviatosne nemôžem prijať, príď aspoň duchovne, so svojou milosťou do môjho srdca. Daj, aby som vždy žil v tvojej milosti a tak plnil tvoju vôľu. Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen.
sa. Dobrotivý Bože, touto znešenou sviatosťou nám dávaš účasť na živote svojho Syna. Pokorne ťa prosíme, pomáhaj nám, aby sme ho na zemi verne nasledovali a dostali sa do jeho spoločenstva v nebi, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami. Nech všemohúci Boh odvráti od vás každé zlo a zahrnie vás svojim požehnaním. Nech zbudí vo vašich srdciach túžbu po Božom slove a pripraví vás pre večnú radosť. Nech vás poučí, čo je dobré a správne, a nech vás pozbudí kráčať cestou svojich prikázaní, aby ste dosiahli spoločenstvo so svätými v nebi. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Milí poslucháči, v 20. nedeľu v období cez rok sme vám ponúkli priamy prenos svätej omše z kostola Najsvätejšieho Spasiteľa v Bratislave. Celebroval farár v Bratislave Čunove otec Marián Červený. Na organe hral Peter Bračok. Techniku prenosu zabezpečili Peter Giertli a Richard Čvarba. Nerušené počúvanie ďalších programov a požehnaný nedeľný večer vám zo štúdia praje Pavol Jurčaga. Rádio Lumen. Slovenské katolícke rádio.